Príjemné sobotné futbalové poobedie, vážení diváci, vítajte pri obrazovkách Futbalnet TV. Dnes sa vám hlásime zo Zelpo Arény, kde svoje domáce zápasy hráva Podbrezová. No a v poslednom 30. kole tohto druholigového pelotónu vyzvú zverenci Mikuláša Radvániho Šamorín. V podstate o tom všetkom je už rozhodnuté. Titul putuje do Liptovského Mikuláša, ale ešte to bude zaujímavé na opačnej strane tabulky. K tomuto všetkému prídeme. Pozrime sa teraz na to, ako sa aktérom tohoto dnešného zápasu darilo v predchádzajúcom kole. No a potom sa už budeme venovať práve tomuto dnešnému stretnutiu. Pozrieme zápas, ktorý sa odohral v Bardejove, no a práve Bardejovčania aj po tomto stretnutí sú v podstate namočení do tých záchranárskych prác a momentálne to vyzerá práve na niekoho stria Partizán Bardejov Dubnica alebo Žilina B. Tu vidíme stretnutie teda, ktoré sa odohralo v rámci 29. kola. Podbrezová v ňom zvíťazila najtesnejším možným spôsobom, keď sa v 72. minúte presadil Michal Breznaník. Ten bol na trávniku iba 14 minút a už svoju dôveru splatil trénerovi Mikulášovi Radvánimu. Tu sledujeme tie najzaujímavejšie momenty. V podstate hralo sa z jednej strany na druhú. Príležitosti mali aj futbalisti v červených dresoch, teda domáci. Tu vidíme aktivitu Galčíka, ktorý sa tou svojou typickou kľúčkou do stredu ihriska, respektíve na os, snažil dostať do streleckej pozície. No a tu vidíme ten spomínaný moment zo 72. minúty, kde teda rozhodol o tom Michal Breznaník, že všetky body si zobrali domov hráči Podbrezovej. V závere stretnutia videl Sedláček po druhej žltej karte červenú. Tú prvú videl ešte v prvom dejstve v 35. minúte. Nič to však už nezmenilo na tom, že teda Železiari triumfovali, no a môžeme sa ísť pozrieť aj na zápas medzi Šamorínom a Skalicou. Tu už sa teda posúvame na štadión do Šamorína, no a hneď v úvode stretnutia sa chceli domáci, ktorí hrali teda v bielých dresoch, dostať do gólovej príležitosti. Tá ale padla na opačnej strane, no a paradoxne niekdajší hráč Partizánu Bardejov Michal Horodník bol tým strelcom, ktorý sa teda v 5. minúte presadil za Skaličanov. No a kým v tom prvom zápase vyšlo striedanie trénerovi Radvánimu, tak túto musíme povedať o Michalovi Kurucovi, ktorý poslal v 46. minúte na trávnik 18-ročného ghánskeho futbalistu Naftalena Franka Apiaha a ten potreboval dokonca iba 7 minút na to, aby vyrovnal. Tu vidíme práve ten spomínaný moment. No a to ale stále gólovo nebolo všetko. Tu už vidíme ďalšiu príležitosť Skaličanov. Šamoríčania mohli odpovedať rovnakou mincou, ale dvojica futbalistov v bielých dresoch nedokázala upratať loptu do siete. Prišla 90. minúta, no a toto bola obrovská chyba zo strany Šamorínčanov, ktorý v podstate paradoxne najnebezpečnejšieho hráča, možno celkovo aj druhej ligy, Daniela Šebestu, nepokryli na zadnej žrdi a ten strelil svoj 16. gól v tomto súťažnom ročníku. Tu je tabuľka tak, ako teda vyzerá pred týmto 30. kolom. Na prvom mieste už teda majstrovským titulom ovenčený Liptovský Mikuláš, druhá Banská Bystrica, tretia Podbrezová, na opačnej strane tabulky Poprad Slovan do 21 rokov, ako som spomínal, zatiaľ to teda vyzerá na Partizán Bardejov, dva body k dobru má Dubnica a Žilina, ktorý dnešného stretnutia Šamorín na mieste 6. Železiari na 3. priečke. Poďme sa pozrieť aj na program kola. Jeden výsledok už poznáme, Poprad Košice 1-1, teda nerozhodne. Dubnica Slovan Bratislava do 21 rokov, to je ten prvý veľmi dôležitý zápas, ktorý spomíname. Banská Bystrica Petržalka dnes sa hrá aj v Skalici, kam vycestovalo Komárno, pred našimi kamerami Podbrezová Šamorín, teda Trebišov Púchov. No a zajtra Žilina B, Partizán Bardejov, v podstate súboj priamo možno o záchranu. Liptovský Mikuláš má v tomto poslednom kole voľno, no a ja teda pripomínam, že práve stretnutie medzi Žilinou B a Bardejovom vám prinesieme zajtra naživo o 5.
O malú chvíľočku sa začne tento zápas, bude mať takú špeciálnu príchuť, keďže asociácia klubov druhej ligy vyhlásila aj najlepšiu jedenástku sezóny a zmestili sa do nej niektorí hráči Podbrezovej, tak na čele teda s prezidentom tejto asociácie Norbertom Čutorom. Táto asociácia teda ocení týchto hráčov. No a poďme sa pozrieť ešte predtým na základné zostavy tak, ako si ich pripravili teda Michal Kuruc a Mikuláš Radváni. Michal Kuruc posiela na trávnik túto zostavu, do brány s číslom 1 premiérovo Attila Horvát, do pola ďalej 17 Peter Naď, 9 Martin Rimarenko s 27 Denis Jančo, 13 Ernest Boateng, 7 má kapitán Juraj Pančík, 2 Tomáš Stašík, 4 Kostas, 14 Jakub Švec, 18 Ferenc Bögi, no a s 23 už dnes spomínaný naftalen Frank Appiah. Na opačnej strane do brány rovnako premiérovo s číslom 28 Adam Danko, do pola ďalej 5 Peter Kováčik, 39 Marek Kristián Bartoš, 21 Boris Godal, 14 Matej Grešák, 33 Vladimír Kúkoľ, 8 Erik Grendel, 23 má Mikuláš Bakala, 7 Samuel Ďatko, 30 Roland Galčík a s 11 uzatvára základnú zostavu Daniel Pavúk. Tu vidíme už pomaly náhradníkov, ktorí teda prichádzajú z toho hostujúceho sektora pomaličky na lavičky náhradníkov. Malú chvíľočku teda prejdeme k tomu spomínanému oceňovaniu. Som veľmi rád, že dnes môžem privítať na komentátorskom stanovišti už po niekoľkýkrát tejto sezóne. Rastia Urgelu, vítaj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Tak čaká nás dnes veľmi zaujímavý zápas. Ak sa pozrieme do tabulky, tak Šamorinčania mali do tej prehry so Skalicou 7 zápasovú šnúru bez porážky. Naopak Podbrezová momentálne ťaha 8 zápasovú šnúru bez prehry. Takže čo očakávaš od toho dnešného zápasu? Ja si myslím, keďže je to už posledné kolo, že obidve mužstva môžu hrať uvoľnený futbal a budem sám zvedavý, či si Podbrezová uhají to tretie miesto v tabulke a vyzýva Šamorín, ktorý ako hovorí, že mal tu 7 zápasovú šňuru bez prehry a určite na jar podával sympatické výkony. Budeme zvedaví na tieto výkony, aj na to, čo nám teda predvedú aktéri dnešného zápasu, aj tým, že teda budeme vidieť na trávniku niektorých členov tej top 11, tak to by malo byť nositeľom kvality. No a zároveň dnes viacero premiér, či už teda v bráne, alebo dostáva priestor viacero mladíkov, možno aj teda logicky tým, že v podstate už sa v úvodzovkách o nič nehrá. No a na lavičke napríklad, spomeniem to, aj tvoj syn, Samo Urgela, ktorý teda bude čakať na premiérový štart, prípadne teda zrejme v druhom dejstve. No ja som sám zvedavý, áno. Samozrejme bude určite záležať od priebehu zápasu, ako sa rozhodne pán tréner Radváni a je možné, že si dnes odkrúti nejakými pár minútami aj svoju druholigovú premiéru. Uvidíme. Adam v bráne, držím mu palce. Poctivý chlapec, člen reprezentačného výberu do 18 rokov. Takže. A zase na opačnej strane takisto mladý brankár, ako pozerám. Attila Horvát, dnes teda tréner Michal Kuruc vytiahol hneď trojicu hráčov tých kmeňových z Dunajskej Stredy. Attila Horvát, Ferenc Bögi a Frank Appiah. Táto trojica dorastencov, kvázi môžem to tak ešte povedať, členov teda tých dorasteneckých tímov dnes prišla vypomôcť a okúsiť si aj mužský futbal. No a tu už vidíme prichádzať na hraciu plochu domáci tím z Podbrezovej, ktorý teda na čele vedie Boris Godal, 33-ročný stoper, jeden z tej spomínanej trojice, ktorá sa teda ocitla v tej najlepšej jedenástke. No a v pozadí vidíme už aj hráčov Šamorína.
Asociácia klubov druhej futbalovej ligy hlasovala, respektíve urobila hlasovanie pre zástupcov klubov, radu trénerov, kapitánov a ďalej aj športoví novinári v podstate z tých najväčších slovenských médií. Hlasovali o tom zložení ideálnej jedenástky, no a ako sme to spomínali, z Podbrezovej sa do nej dostal Erik Grendel, Boris Godal a Roland Galčík. Dokonca Roland Galčík získal aj ocenenie najlepšieho hráča druhej ligy do 21 rokov, takže chalanom blahoželáme za tie svoje výkony v rámci celej sezóny, si to rozhodne zaslúžili. Boris Godal odohral v tejto sezóne za Podbrezovu 15 zápasov, strelil v nich 4 góly, rovnako 4 góly dal aj Erik Grendel, ten potreboval na to ešte o 4 zápasy viac, no a Roland Galčík 27 zápasov, 11 presných zásahov. Ceny odovzdáva teda prezident Asociácie klubov druhej ligy, pán Norbert Čutora, a spolu s ním aj mediálny zástupca asociácie Jakub Mihalík. Máme ešte raz teda spomínanú trojicu, zľava teda Norbert Čutora, trojica hráčov Podbrezovej, rovnako aj Jakub Mihalík. Obrovské skúsenosti najmä teda v osobe Borisa Godála a Erika Grendela. Godal odohral vo svojej kariére 149 zápasov vo Fortuna Liga a Erik Grendel dokonca 271. To sú naozaj obrovské futbalové persony, nie len v Podbrezovej, ale aj v druhej lige. Takže tamto nie je úplným prekvapením, že sa táto dvojica hráčov zmestila do tej jedenástky. No a Roland Galčík, stále pomerne mladý futbalista, 30. júla oslávi len svoje 20. narodeniny. Poďme sa pozrieť na to, kto povede dnešný zápas. Hlavným arbitrom Jaroslav Sučka, prvým asistentom Martin Vitko a druhým Simeon Vas. Pre Jaroslava Sučku to je dnes 7. zápas v rámci druhej ligy. Pískal 5 stretnutí, jedenkrát sa aj predstavil v slovenskom pohári, kde Spišské Podhradie dokázalo prekvapivo zdolať Slavoj Trebišov. Všetko je pripravené na to, aby sme odštartovali tento zápas. Šamorín zaobstará úvodný výkop. Martin Rimarenko jednoznačne najväčšia persona smerom dopredu momentálne s radou Šamorínčanov. Odchovanec Banskobystrickej Dukly, ktorý sa cez Dunajskú Stredu Komárno dostal do Šamorína, kde teda hosťuje momentálne zo Žitného ostrova. No a Rimarenko v tejto sezóne strelil dokonca ešte o 2 góly viac ako Roland Galčík. Tento 22-ročný forward určite teda dnes bude tým najnebezpečnejším. Smerom dopredu Šamorínčania pred malou chvíľočkou zaobstarali úvodný výkop. Budú útočiť v prvom dejstve z ľava do prava, odetí v čiernych sadách dresov. No a Podbrezová v tých tradičných bielo-bordových bude útočiť v prvom dejstve z prava do ľava. Prvý nedovolený zákrok v dnešnom zápase na Erika Grendela. Galčík, Godal, malista, ktorý vo svojej kariére dokázal zvíťaziť vo Fortuna Lige aj v slovenskom pohári. Boris Godal určite v tej nasledujúcej sezóne, ak zostane pokopeť tá kostra mužstva z Elpo aréne s jasným cieľom postúpiť do Fortuna Ligy. Grešák, Godal, mimo brány si odskočil Adam Danko. Výborne teraz zapracoval na druhej strane ihriska Peter Kováčik, ten po zdravotných problémoch vyzerá to tak, že späť v starej dobrej forme. Pavúk, loptu si navádza do stredu pokutového územia, dobre proti nemu zapracoval s číslom 17 Peter Naď, a tu už je v podstate kontra Šamorínčanov. Hlavný arbiter posudil ten stred Naďa s Grendelom, nebol teda nedovolený. Godal, pokus o prenesenie ťažiska hry
domáceho kapitána úspešný, nebol, ten sa Galčíkovi ospravedlnil. No a tu je Juraj Pančík, pre ňo v podstate dnes návrat domov. Rodák z Brezna odohral v Podbrezovej 115 zápasov, podstatnú časť svojej kariéry tento hráč strávil práve v Zelpo aréne. No a dnes je to v druhej lige jeho 143. zápas. Vo Fortuna lige ich tento hráč odohral vo svojej kariére rovných 50. Veľmi skúsený futbalista, poctivý, charakterový. Určite každý tréner by ho mal rád v svojom mužstve. Attila Horváth. Tomáš Stašík. Prudký pas, ktorý dokázali Šamorínčania ustať nedovoleným zákrokom, následne zastavený Martin Rymarenko. Stašík. Kostas. Do sezóny odohral 22 súťažných zápasov. Denis Jančo. Apia. Manevruje s loptou na malom priestore. Futbalista, ktorý prišiel na Žitný ostrov 31. augusta uplynulého roku. Ako som spomínal, v predchádzajúcom zápase sa dokázal gólovo presadiť. Tu je Rymarenko. Boateng, Rymarenko. Snaží sa na ňo nadviazať. Apia je na hranici v podstate pokutového územia. Bol z uhla, ale poslal loptu priamo na tohto muža. Adam Danko si pripisuje prvý úspešný zákrok. Dnes vidíme v ráne naozaj veľmi mladých gólmanov. Danko má 17 rokov a jeho náprotivok 18. No a tu je spomínaná naozaj, ak sme spomínali tie významné futbalové persony, tak v Podbrezovej určite právom musíme označiť aj Juraja Pančíka. Grendel. Prudký pas na Pavúka, ale Stašík bol pri ňom včas. Bakaľa. Kováčik. Tu si pýtal Kúkol, ale ten bol pokrytý Vlgym. Krížny pás na Grešáka, niekdajší hráč Popradu sa snažil uvoľniť okolo Pančíka. Ten zúročil tie svoje skúsenosti, ale lopta odvrátená iba na hru Erika Grendela. Grešák môže vyskúšať poslať center ľavačkou do pokutového územia. Ešte nebezpečenstvo nie je koniec, tak až teraz. Šamorínčania sa ubránili, ale za cenu rohového kopu. Tak prvá taká krídelná akcia. Museli sme na ňu čakať necelých 5 minút. Stašík v poslednej možnej chvíli zakročil pred dobiedzajúcim Danielom Pavúkom. Ako sme spomínali aj v poslednom zápase, predposlednom, pardon, ktorý odohrala Podbrezová doma s Košicami, tak tá cesta môže viesť práve cez tieto krídelné priestory, kde majú ozaj nebezpečných hráčov. Na môj dojem, železiare nešli príliš agresívne do tej centrovanej lopty. V podstate Šamorín sa naozaj poľahky dokázal obrániť tejto štandardke. V pokutovom území kráľoval Ernest Boateng. 19-ročný futbalista z Ghany, ktorý je na hosťovaní Dunajskej Stredy, čo teda určite nie je prekvapením. Galčík. Borný prvý dotyk lepšieho hráča druhej ligy do 21 rokov a môže so sedmičkou centrovať. Domácich Samuel Ďatko, ten pokus bol zblokovaný, takže šanca na reparát pre domácich. Som spomínal, na jednej strane Galčík s Grešákom, na druhej strane Samo Ďatko podporovaný Peťom Kováčikom, tak toto môže byť silná zbraň Podbrezovej v tomto zápase. Erik Grendel. Je teda zahrávať aj druhý rohový kop, ale tentokrát to bolo nakrátko s Galčíkom. Teraz to bolo o niečo nebezpečnejšie. Ešte pokus druhej vlny. Podaní Vladimíra Kúkoľa. Tak z levoče. Nenapriahol presne, ale vidíme, že Boris Godal bol tým hráčom, ktorého jeho spoluhráči hľadali na prednej žrdi. Z toho taktického hľadiska to v podstate Kúkoľ vyriešil správne. Hra je prerušená, železiari sa teraz môžu vrátiť pod loptu, naopak Attila Horváth vytlača svojich spoluhráčov hore, takže nasledovať by mal odkop od jeho brány.
Dal Boatenga, ale nakoniec vo vzduchu 100% Boris Godal, Grendel, Roland Galčík, do tandému mu nabieha Grešák, ale Galčíkovi teraz trošku nevyšla tá kľúčka. Tam som vlastne ešte nespomenul Vlada Kukola z tej pravej strany, keďže Samoďatko hrá vyššie o jednu líniu. Takisto veľmi skúsený hráč, krídelný. A zatiaľ sa snaží podbrezovať všetko, hrať cez túto ľavú stranu. Pekný futbalový moment teraz predviedla dvojica legionárov. Škoda pre hostí, že teda Apiach to neudržal na hracej ploche, ale musím teraz vyzdvihnúť to Boatengové čítanie hry. Absolútne vedel, kde za chrbtom presne má protihráča. Grendel. Na neho Pavuk. Výborný prvý dotyk teraz od forwarda Železiarov, Bakalia. 20-ročný stredopoliar kombinuje s Kováčikom. Kúko zabojoval pri postranej čiare, ale lopta na hru Denisa Janča, odchovanca trenčianskeho AS, ktorý teda prihrával dozadu na Stašíka. Šamorinčania sa snažia v podstate z každej tej akcie výjsť futbalovo, ale samozrejme niekedy je potrebné loptu odvrátiť do bezpečia. Zatiaľ im to ale vychádza, Rimarenko. Myslím si, že k tomu ich vedie aj tréner Kuruc, ktorý je známy už aj predtým z mládežnického pôsobenia v FC Nitra, kde odvádzal veľmi dobrú robotu a vlastne preto si ho asi aj tá Dunajská Streda vyťahla a dneska je hlavným trénerom Šamorína. Ale pre mladého trénera v podstate určite dobrá skúsenosť. Áno, určite áno. Berme do úvahy, že Kuruc má 39 rokov, je to v podstate taká prvá ostrá sezóna a zatiaľ musíme v podstate prácu tohoto kormidelníka vyzdvihnúť. Dnes je to jeho 15. zápas na lavičke Šamorína. Zatiaľ bilancia 7 víťazstiev, 3 remízy, 4 prehry. To teda vôbec nie je zlé. Venujeme sa teraz ale akcii z pravej strany. Ten center hľadal Galčíka. A domáci zostanú pri lopte. Určite zaujímavá bilancia. Hlavne z toho pohľadu v úvode zápasu, čo som spomínal, že mali tu 7 zápasovú šňúru bez prehry a odvádza tam kusisko dobrej roboty. Keď sme boli pri tých tréneroch, tak samozrejme opomenúť nemôžeme ani jeho náprotivka Nikolaša Radvániho. Dnes je to taká zaujímavá paralela, že v podstate Radvány možno tu zatiaľ svoju trénerskú najvydarenejšiu zastávku prežil práve v Dunajskej Strede, s ktorou teda dokázal postúpiť aj do ligy a dnes teda čelí týmu, ktorý úzko spolupracuje s Dunajskou Stredou. K Radvánimu sa vrátime po švedcovej akcii, po ktorom území už trojica Šamorinčanov. Švedci to chcel zobrať na pravačku a odchovanec Zlatých Moraviec neprepálil hradbu tiel pred ním. Rensbegi následne prichádza o loptu, Stašík. Pre Radvániho je to teda rovnako 15. zápas v tejto sezóne. No, ak sa pozrieme na tú jeho bilanciu, taktiež to nie je teda vôbec na zahodenie. V 14 zápasoch dokázal 9 krát zvíťaziť, 2 remízy, 3 prehry, no a dokonca momentálne Železiari ťahajú 8 zápasovú sériu bez porážky, takže naozaj aj toto sú úctihodné čísla, ale určite tá jesenná časť bude pod Brezovčanov pomerne mrzieť, pretože zrejme tam rozhodlo to, že možno dnes nesledujeme povedzme zápas ešte minimálne o tú barážovú priečku. Myslím si, že áno, a možno by aj pán tréner Radvani vymenil tú štatistiku, ktorú sme spomínali, ešte možno za jeden úspešnejší zápas a dneska sa bojovalo o tú baráž miesto v Banskej Bystrice, tak škoda. Ale ja si tiež myslím, že asi v jesennej časti v tých niektorých zápasoch tie body pod Brezovej ušli a preto dneska je na tej tretej priečke tabulky. A jednoznačne dvojzápas s Banskou Bystricou, pretože v 15. minúte momentálne Banská Bystrica vo zvolenie prehráva s Petržalkou 0-1, tak vyzerá to tak, že s verencom Stanislava Vargu pomaly, ale isto dochádza dých.
Tým, ktorý bol pasovaný za jedného z najväčších favoritov na priamy postup do Fortuna ligy. Už tá druhá priečka neunikne, pretože Podbrezová stráca 3 body a ak by aj dnes Podbrezová zvíťazila naopak v Bystrici, by vstúpilo do platnosti to skóre, ktoré tam teraz momentálne svieti na tabuli, tak Podbrezová prehrala oba zápasy s Banskou Bystricou a tam samozrejme potom už nie je o čom. Vráťme sa do zápasu. Boateng, Apiach. Godal zakročil veľmi rezolútne proti Apiahovi, ten zostáva stále ležať na trávniku, ale v hre sa medzičasom pokračuje Peter Naď. Bögi. Pardon, nie, to je Jakub Švec. Peter Naď dokázal si položiť Petra Kováčika proti nemu, ale dobre následne. Dokázal vystúpiť aj Kristian Bartoš. ...24-ročný Prešovčan pred malou chvíľou prerušil hru. Dnes vidíme teda v akcii pomerne mladého arbitra. Stašík. Boateng. Hra opätovne prerušená, ten súboj medzi Pavukom a Stašíkom posúdený ako útočný faul. Primarenko behol si do hĺbky pre loptu, však si postrážil Apia, tam to už vyzeralo naozaj veľmi nebezpečne. A situácia na opačnej strane ihriska, štartoval Pavuk, ale von z brány. Včas Attila Horvát, tak zatiaľ sledujeme pomerne vydarenú premiéru oboch brankárov, ale teda v úvodnej štvrťhodine sme príliš veľa z ruchu nevideli. No je to zatiaľ taký medzi 16-kový futbal bez vyloženej šance. Stašík. Vec prenechal za seba na Rimarenka, ten bol dôrazne dostúpený Bartošom. Trošku chýba zápasu zatiaľ, také väčšie tempo. Väčšia cirkulácia lopty z jednej strany na druhú. Danko napali loptu z prvej na Galčíka, predskočil ho Pančík, Godál. Sa teraz dostala od jedného kapitána k druhému. Bývalý hráč Trenčína či Trnavského Spartaka pasoval presne na opačnú stranu ihriska. Vladimír Kúkol. Veľmi pekná krížená prihrávka. Kováčik v rohu ihriska. Má tam proti sebe Kuba Šveca, stále Kováčik. Galčík, futbalista, ktorý dokáže vystreliť oboma nohami. Grendel. Futbalista, ktorý má bohaté skúsenosti aj z poľskej najvyššej súťaže. Pozadu na Bartoša. Hražačka s Kováčikom, pokračoval Grendel. Znamenal sa v páde Peter Naď. Veľmi dobrá taká prípravná fáza toho útoku, trošku tá predfinálna, finálna prihrávka zatiaľ tomu chýba tej hre Podbrezovej. Ale povedal by som celkovo, že to viazne na oboch stranách, aj Šamorinčania sa dokážu dostať v podstate pred to pokutové územie, ale naozaj tam či už lepšia strela, alebo tá finálna prihrávka. Pred malou chvíľou sme napríklad sledovali ten v podstate pas do uličky, kde sa uvoľňovala Pia Grešako v poslednej možnej chvíli zastavil. Čiže naozaj v podstate čakáme zatiaľ na také výraznejšie príležitosti. Máme za sebou teda necelých 16 minút. No a v Zelpo aréne pomerne teda, ak zoberieme do úvahy, že 22. mája v chladnejšom počasí nás zatiaľ teda tými príležitosťami hráči nezohriali. Bartoš, Kováčik. Zatiaľ na môj dojem z pohľadu domácich vypojený absolútne zrie Miki Bakala. To až tak nie je zatiaľ cítiť v dnešnom zápase. Jančo.
Švec versus Kováčik dopadol lepšie pre jeho menovaného. Zapracoval Grendel. Pavuk sa dokázal zbaviť Stašíka, ešte tam bol ale následne druhý zákrok. Z hráčov Šamorína leží stále na hracej ploche, Vresa pokračuje, Rimarenko. Dobre sa teraz dokázal vyhnúť Grendelovi, Rimarenko si veril aj na dvojicu braniacich protihráčov, zbavil sa Bartoša, proti nemu posledný muž v poli, Boris Godal, ktorý svoju situáciu zvládol, ale Martin Rimarenko ukázal, prečo v podstate dal v tejto sezóne 13 gólov a ja osobne si myslím, že by mal dostať priestor aj v A tíme Dunajskej Stredy, minimálne do prípravy. Veľmi pekný futbalový moment, aj ten prienik jeho proti viacerým protihráčom dovolil si a toto trošku tomu zápasu zatiaľ v úvode chýbalo. Áno, toto je priamočiary ťah. Toto je presne to, po čom sme volali, tak snáď sa možno to s tými šancami pomyselne rozsype. Pančík, toto bude na piach zrejme pridlhé, ale že by to ešte udržal hre, tak áno. Výborne to teraz urobil proti Grešakovi a Piach je už vo vnútri pokutového územia, je to gól! Šamorinčania idú do vedenia. No a nepresadil sa nikto iný ako Martin Rimarenko. 14. gól v tomto súťažnom ročníku pre tohto hráča. Akurát si to spomínal a veľmi pekný individuálny prienik v krydelnom priestore. Skvelé nabehnutie Rimarenka. Nepokrytý v malom vápne. Pochváliť ale musíme aj Apiaha, ktorý sa ukazuje naozaj veľmi dobre. V tom predchádzajúcom zápase dal gól, teraz v 19. minúte ho v podstate vypracoval pre Rimarenka. Ako som spomínal, tento hráč mal naozaj solidnú fazonu v období od 20. marca po 18. apríl, kde sa presadil v 6 súťažných zápasoch po sebe a celkovo v týchto stretnutiach dal 7 gólov. Tom gól nestrelil týmu Slovana Bratislava do 21 rokov. Nasledovali 2 góly do siete Dubnice. Jeden dal Banskej Bystrici. So Skalicou sa nedokázal presadiť, takže po jednozápasovej odmlke sa Rimarenko dokázal opäť presadiť. Tento teda 22-ročný forward si pripisuje svoj 14. gól v tomto súťažnom ročníku. No a na ťahu bude Podbrezová. Chceli železiari v podstate napodobniť svojho súpera, ale tá prihrávka na prednú žrť bola pokrytá. Rimarenko. Opäť sa potvrdzuje to, že v tých krídelných priestoroch, a či už teda jedno alebo druhé mužstvo, môže byť veľmi nebezpečné. Ukázala to tá spolupráca aj Šamorína pri tom úvodnom gole, ale aj teraz. Len škoda, že tá prihrávka nebola lepšia a presnejšia. A myslím si, že aj s menším počtom tam bolo mužstvo Podbrezovej. Opätovne to skúšali domáci z pravej strany. Makara. Kováčik. Dobre, teraz dokázali domáci výjsť z toho krídelného priestoru až teda do centra, ktorý letel na zadnú žrť, bol tam Galčík, netrafí loptu ideálne a Piach odvracia loptu do bezpečia. Dnes je to jeho štvrté vystúpenie za Šamorín v tejto sezóne. 45 minút odohral proti Popradu ešte 20. februára. 26 minút odohral proti Dubnici 2. mája. No a jeden polčas teda v tom poslednom stretnutí dnes dostáva od Michala Kuruca priestor v základnej zostave a musíme povedať, že zatiaľ sa mu tento ťah vyplňa. A je teraz veľmi dobre zapracoval proti Grešakovi a Piach bol faulovaný. Zatiaľ má trošku problémy Grešák s defenzívou na tej ľavej strane obrany. Pre mňa osobne je to hráč troška do vyššej pozície. Si ho ešte tak pamätám z Popradu, kde hrala skôr v tom krídelnom priestore a tu no vidno, že má problémy s tými defenzívnymi návykmi.
Tréner Mikuláš Radovaní v podstate viacerých takýchto hráčov skúšal točiť, alebo skúšal im možno v podstate nájsť nové pozície, takisto Chvátala zase skúšal o pozíciu vyššie, teda do tej záložnej formácie, alebo Samuela Ďatka ako možno skôr typického hráča toho stredného, stredového skúšal na kraj, čiže tréner Radovaní sa nebojí dať priestor hráčom aj možno nie na tých ich úplne typických pozíciách. Áno, tá rotácia tam bola v priebehu jarnej časti viacerých hráčov. Však prekročil poliacu čiaru. Piach ho ale donútil hrať dozadu na Godála. Pavúk. V ľavom kraji si pýta loptu Grešák a teraz práve môže ukázať to, v čom je silný. Dobrý center na Samuela Ďatka, poprvýkrát sa musel vyznamenať. Attila Horvát, tak zaujímavá príležitosť. Konečne aj na opačnej strane ihriska. Čakali sme na ňu 24 minút. Bol to práve Grešák, ktorý sa v podstate mohol revanšovať za neúplne dôraznú defenzívu pri tom inkasovanom góle. No a vy ste mohli vidieť aj v podstate dolnej časti obrazovky trenera Michala Kuruca, ktorý sa tam oprávnene hneval na svojich zverencov. Presne toto je to, čo som spomínal, v čom je Grešák silný. Výborná ľavá noha, skvelý center, aj to zakončenie. Asi Dano Pavuk bol v tom postavení mimo hry. Ale veľmi pekná akcia. Aj ten center mal ozaj veľmi dobré parametre. No a výborný reflexívny zákrok Horvata. Samozrejme. V podstate obaja sú ročníkovo 2003. Kým teda Attila Horvát oslávil svoje 18. narodeniny 17. apríla, tak Adam Danko si ešte pár dní musí počkať, pretože teda dovrší plnoletosť 27. júna. Marek Kristián Bartoš. Boris Godál. Boateng sa snaží v podstate znepríjemňovať život stoperskej dvojici Godal-Bartoš. V podstate preto si táto dvojica niekoľkokrát po sebe loptu vymenila. Následne sa do rozohrávky zapojil Kúkoľ. Teraz sa medzi dvojicu obrancov zasúva Samuel Ďatko, ktorý to teraz môže vytiahnuť vyššie. Grešák. Mal to cez nohu. Godal. Vidím, že za branou sa rozcvičuje už Jožko Špírka, asi trenera Dvaní nie je zatiaľ, alebo teda vlastne nemôže byť spokojný s vývojom zápasu, keďže prehráva Podbrezova doma 0-1. Ale v podstate sa aj tak zamýšľam, že koho by mohol striedať, pretože naozaj ja smerom dopredu v podstate sú všetci hráči zatiaľ momentálne na tej výkonnostnej úrovni veľmi podobne na tom. Nevieme, ťažko povedať, aký má zámer trenera Dvaní, aké má myšlienkové pochody. Offsidové postavenie tentokrát na strane Šamorinčanov, ako to signalizuje Martin Vítko. Pavúk, úrazne dostúpený Kostasom. Stoper Šamorinčanov, ktorý narodil v Maďarsku, ale má aj grécky pas. Dokonca 7-násobný reprezentant Grécka do 19 rokov. Bakala. Pančík. Ukázal teraz vládnuť situáciu proti Pavúkovi aj Galčíkovi. Kostas. Tomáš Stašík. Ukázala sa tá skúsenosť Juraja Pančíka.
že ozaj nezahral s Brklou v tej situácii, keď bol atakovaný dvomi hráčmi. Rutinersky to vyriešil, upokojil. Ale ak by sme mali zatiaľ hľadať nejaké pozitíva, aj keď povedzme si na rovinu, zatiaľ to stretnutie nie je úplne okulahodiace, tak práve by som vyzdvihol to, ako sa oba celky naozaj snažia v podstate z tých situácií vychádzať čo najviac futbalovým spôsobom, nejako nezakopávať lopty, hrať konštruktívne. Áno, to som aj očakával tohto stretnutia, ale Podbrezová je tým známa, že chce hrať futbal, keď tá lopta je na zemi, a to isté však aj Dunajská Streda a tým pádom aj Šamorín. Sú dve mužstva, ktoré chcú hrať futbal. Bude len kto z koho, kto bude šikovnejší troška a prekabati supera. Kovačík tam ešte teraz vehementne gestikuloval smerom k Jaroslavovi Sučkovi, tak tým zákrokom mu zrejme trošku narušil výstroj, ale teda zatiaľ ostáva v platnosti, že aj v 28. minúte sme ešte nevideli žiadneho potrestaného hráča. Samo Ďatko, Roman Galčík, zatiaľ na môj vkus nie je úplne v stretnutí. Tak mladý futbalista, akým je Galčík, ak sa chce posunúť vyššie, a samozrejme to nie je nejakým tajomstvom, že sa na ňo chodia pozerávať aj agenti, či už teda zo zahraničia, alebo... Tak mal výbornú sezónu. Tak z domácej najvyššej súťaže. Tu ale teraz už žltá karta, tak som to trošku zakríkol. Ale na Erika Grendela zo zadu. Také dohratie. Číslom 2. Tomáš Stašík, teda prvým potrestaným futbalistom v dnešnom zápase. No a ešte tam spánuli vášne. Hlavnej úlohe je opätovne Kovačík. No a vrátim sa k tomu Galčíkovi. Práve to, ak sa chce posunúť vo svojej kariére vyššie, tak tie svoje výkony bude musieť optimalizovať v podstate tak, aby neboli možno také obrovské výkyvy a tak kolisavé. Pretože čo sa týka Podbrezovej, tak spolu s Pavúkom sú to takí dvaja v podstate strelcovia gólov. No ak chce mať Podbrezová v podstate len tie najvyššie ambície v nasledujúcej sezóne a udrží Rolanda Galčíka, tak budú potrebovať ešte určite v podstate tú vyváženosť tých výkonov. Práve Galčík sa teraz chcel prihlásiť o slovo. Pomerne veľké diaľky napriahol, ale ten pokus bol zblokovaný kontra Šamorinčanov. Situácia 3-4 a teraz nedovolený zákrok aj na Martina Rimarenka, no a na žltej karty v tejto chvíli vyrovnané 1-1, pretože v 30. minúte potrestaný hráč číslom 33, Vladimír Kúkoľ. Trošku sa vkradla taká nervozita do stretnutia v týchto fázach a keď sa ešte vrátim k Rolovi Galčíkovi, ani sa nečudujem, že je v hľadačiku viacerých skautov, či už zo Slovenska, zo zahraničia, alebo ozaj mal veľmi vydarenú sezónu, čo dokumentuje aj v úvode, bol ocenený ako hráčom v tej 11. celej sezóny. A dokonca aj najlepším hráčom do 21 rokov. Dokonca najlepším hráčom, presne tak. Skúsený 35-ročný Vladimír Kukos ako teda prvý bude snažiť zblokovať loptu, ale čo posiela vysoký nákop do pokutového územia, kde najvyššie vyskočil Boris Goda, ale ešte nebezpečenstvu nie je. Úplný koniec. Kostas v snahe v podstate vrátiť loptu naspäť do ohňa, čiže sa snaží zabojovať proti Pavúkovi a Grešákovi, ten ľavačkov posiela nákop pomerne ďaleko, reagoval na ňoho Pančík a teraz sa prezentoval dobrým čítaním hry Ferenc Begi. 19-ročný mládežnícky reprezentant Slovenska po druhýkrát teraz dobre zapracoval v strede poľa. Denis Jančo. Peter Naď. Škoda tej zlej prihrávky od Mikyho Bakalu, nie je v takej tej svojej koži. Možno, že aj tam rozmýšľa trenera Advani tým smerom, že vie tam Erik Grendel byť na tej pozícii a vyššie Jožko Špírka. Ťažko povedať, ale je to jedna z alternatív. Na Duplom, keď sa prehráva 0-1 v domácom prostredí. Kalčík nebol faulovaný. Pokračuje Švec. To urobil veľmi dobre defenzívne. Takže... Grendelov pás, ešte nadvihol Kostas a mali by sme vidieť tretí rohový kop z pohľadu domácich. Šamorinčania v dnešnom zápase zatiaľ od rohovej zastavky loptu neposielali do ohňa. Beží nám 32. minúta. Zatiaľ ale v podstate Podbrezová nebola nejak výrazne nebezpečná z tých dvoch predchádzajúcich, takže uvidíme, či prídu do nejakej zaujímavej príležitosti, alebo či sa im podarí vyrovnať, tak
32. minúte by to určite zverenci Mikuláša Radvániho brali. Všetkými desiatimi Gálčík opätovne centroval na prednú žrdlopta, prešla cez pokutové územie bez toho, aby teda prišlo k zakončeniu ešte, ale snaha Grešáka, Gálčík nemôc dávačkou centrovať, tá lopta išla ale napriamo do rukavic Atilu Horváta a ten si postrážil priestor prednej žrde. Grendel. Kováčik. Sa dokázal z loptou vytočiť. Prihrávka, ktorá mala osloviť Ďatka. Snažil sa ešte v pokutovom území efektne zastrihať pavúk a Šamorinčania sa dokázali ubrániť za cenu autového vádzovania. Tak domáci trošku začínajú prepínať na vyššie obratky. Výborná robota Erika Grendela a zase podpora Peťa Kováčika, ktorý sa dostal až do pokutového územia. Tam to má silné, dovolí si, nebojí sa, je priamo čiarý a môže vzniknúť to prečíslenie, ktoré vlastne Podbrezová aj potrebuje. Kukol. Ďalší hráč Popradu či Mijavského Spartaka. Za loptu prepasírovať. Gálčík. Petovne mu tam do tandemu nabieha Greša. Gálčík ho využil v podstate na to, aby mohol oklamať protihráčov. Ale Apiak zatiaľ celkom slušne dozadu. Grešák. Kováčik. Center z pravej strany. Poďme sa rýchlo pozrieť aj na ostatné štadióny. V 38. minúte Banská Bystrica vyrovnala proti Petržalke na 1-1. Skalica Komárno 0-2 a Trebišov Púchov 1-1, takže zatiaľ len v stretnutí Dubnica Slovan do 21 rokov. Gól nepadol. Boris Godal. Erik Grendel, vrátim sa ešte k tomu momentu, keď si Rasťo hovoril o Erikovi Grendelovi, teraz také dva momenty možno, kde sa to pýtalo zobrať v podstate na seba a možno aj akoby Grendel chcel ukázať tým svojim spoluhráčom, že to ide, že sa to dá, a to je zrejme aj ten dôvod, prečo v podstate siahli po Erikovi Grendelovi. Pančík. Rimarenko čakal na zaváhanie Borisa Godála, ten bol v tom súboji čas, dokázal teda hru prerušiť. Čo týka Podbrezovej, smerom hore, je to také všetko cez prihrávku, také prekombinované, niekedy by sa to možno že žiadalo viac, taký nejaký individuálny prienik, pokusí sa niečo zmeniť, aby tá hra nebola nejak čitateľná, preto aj Erik vlastne, keď tú loptu tam získal, snažil sa niečo vytvoriť sám pre toho Peťa Kováčika, a toto troška mi v hre Podbrezovej chýba, ak chce byť úspešná. Hlavne okolo pokutového územia a vo vnútri. Kukol dobre naštartoval okolo Šveca, potom ale urobil hrúbku. Rimarenko sa nepresadil proti Kováčikovi. Štartuje Samuel Ďatko, situácia 3-4. Doplňa útok už aj Erik Grendel, má naozaj dostatok priestoru na to, aby sa rozhodol čo s loptou. Skúsil zakončiť, ale proti strelcovi včas dokázal vystúpiť Tomáš Stašík. Pekná kombinácia zo strany Podbrezovej, škoda, že tá Erikova Grendelová strela bola zblokovaná, ale zase kus roboty urobil Peťo Kováčik, ktorý výborne vystihol a hneď sa snažil aj priamo čiaro hrať smerom dopredu, a vidno, že sa opäť aj po tom výpadku dostáva do dobrej formy. Alebo viac menej, že ho nestratil. Odložil si ju. Áno. Pančík. A tak o tej dobrej forme v podstate hovorila aj tá posledná pozvanka o reprezentačného tímu. Samozrejme. Už teda samozrejme o tej v podstate najvyššej kategórii, čo sa týka tých mládežníckych reprezentácií.
teda Podbrezovčania sa môžu pochváliť viacerými hráčmi, ktorí teda spadali do reprezentácie do 21 rokov. Aj Miky Bakala bol v širšej nominácii. Galčík, ďalší hráč teda, ktorý patrí do 21-tky momentálne. Grešák, spätná prihrávka. Tentokrát to išlo po zemi. Hľadať to malo Bakalu. Zamyslený Mikuláš Radváni, tak určite si predstavoval lepší prvý polčas v záverečnom vystúpení sezóny 2020-2021. Ale trošku možno mám dojem, že na Podbrezovčanoch akoby bolo vidieť, že už v podstate ani o nič nejde. Ťažko povedať, aj keď stále ako budem sa opakovať pred zápasom, aj to tretie miesto je pekné miesto, hej, v tej tabulke, aj keď tie ambície boli troška iné z pohľadu vedenia klubu. A ťažko, možno to majú stále v hlavách, ale potom zápas s Košicami, hej, vyhrali ten zápas Bardejove dneska doma. Ja si myslím, že tak či tak sa budú chcieť rozlúšiť víťazne a by sa to asi aj patrilo, aj keď škoda, že tí diváci na tých tribúnach nemôžu byť, ale pre tých fanúšikov by to bolo fajn, aby sa rozlúčili v poslednom zápase víťazstvom. Bia? Jakub Švec. Sa pokračuje bez prerušenia. Grendel. Galčík. Teraz možno trošku zbytočne zbrzdil Galčík. A miesto toho si v podstate vyzval do súboja Pančíka, ktorý ho dokázal zastaviť. Godal. Bakala. Kováčik. Teraz to dokázali Podbrezovčania zrýchliť. Uvidíme, či príde aj nejakému prípadnému zakončeniu alebo centru do pokutového územia. Kovačík sa rozhodol centrovať, našiel Grendela. Tá hlavička mierila tesne nad bránu Attilu Horváta. No, rýchla zmena ťažiska hry. Výborný center Peťa Kovačíka. V posledných minútach aktívny Erik Grendel. Snaží sa byť takým motorom toho mužstva. A troška zapaliť tých hráčov okolo seba. Prišlo k väčšej aktivite aj od nich. By sa nestalo to, že napríklad Rolo Galčík ostane statický pri Pančíkovi, ťažko ho vtedy obíde, má obrovské skúsenosti a pokiaľ tú loptu nezobere do ťahu, tak si to tam Pančík prečíta na tej pravej strane obrany. Bartoš, Godál. V dlhšej dobe si zahrá aj Adam Danko. V ženských kategóriách pôsobil v Banskej Bystrici a Trnavskom Spartaku. Dnes teda premiéra. Medzi mužmi jedenkrát už musel loptu loviť zo siete po tom, čo sa presadil v dnešnom zápase Martin Rimarenko. Samuel Ďatko. Grešák. Polopráca teraz niekdajších mládežnických reprezentantov skončila v offsideovom postavení. Škoda, mal by si takýto hráč ustražiť celú tú líniu, má pred sebou offsideovú a zbytočne sám seba vystavil do postavenia mimo hry. Ty si spomínal, Rasťo, rozcvičujúceho sa Špírku, ale zaujímavo to vyzerá aj na opačnej strane, kde sa v podstate rozcvičujú hneď traja hráči Šamorína. Vedeme sa ďalšej situácii, ktorú vedie Godál. Galčík sa dobre dokázal uvoľniť okolo Kostasa. A strelou opečiatkoval bočnú sieť brány. Erik Grendel naviedol tú loptu, pekne si počkal na rola Galčíka. Škoda, že to možno nedával pred bránu. Ale teraz aj ten timing bol veľmi dôležitý, aby to bolo presne v podstate Galčíkovi dobehu, aby Galčík nebol vo vsedovom postavení, takže toto si všetko v podstate sadlo. Škoda, že sa rozhodol Galčík zakončovať a ozaj na druhej strane mal Dana Pavúka, ktorý to mohol do prázdnej brány dať k ľude.
Attila Horváth v tejto situácii zasahovať nemusel, ale zatiaľ musíme konštatovať, že je pomerne vydarená premiéra pre 18-ročného brankára Dunajskej Stredy. A Piach si vymenil strany so Švecom, tentokrát útočí z ľavej strany, ale dostúpený Grendelom, tak ten má naozaj veľmi dobrú, takú tú poslednú 15-minútovku. Pomáha dozadu a platný je aj smerom dopredu. Kostasov nákop na Rimarenka, pri ňom Godal. Galčík. Si počínal nedovolene. Godal na Grendela. Dobre to teraz urobil Kukol s Kováčikom a druhý menovaný môže ísť do zakončenia. V podstate pod nohy sa mu tam hodil Tomáš Stašík, ten už dnes videl žltú kartu, musel naozaj si počínať veľmi opatrne v súboji proti Kováčikovi. Som vidím, že Erik Grendel dával tú kolmu prihrávku. Kukol bol na strane a tam si dobre Peťo Kováčik nábehol. Ale zase výborný obranný zákrok. Áno, ale myslel som, že dobre to urobili s tým priestorom, že Kukov v podstate jasné, na seba stiahol hráča do stredu pola, kde sa teda vytvoril priestor práve pre Kováčika. No a uvidíme štvrtý rohový kop v dnešnom zápase. Podotýkame, že Šamorinčania nemali k dispozícii zatiaľ žiaden, no z tých predchádzajúcich troch to nejaké nebezpečné nebolo. Tentokrát domáci rozohrávajú nakrátko, Galčík, Kukol, vyskúša to pravačkou a mierí nad bránu Attilu Horváta. Troška zmena pri zahrati štandardnej situácie, nebezpečná strela. Aj Kukol patrí k tým skúsenejším hráčom na tej domácej strane, samozrejme nielen teda vekovo, ale v podstate hrával najvyššiu slovenskú súťaž, kde odohral 107 zápasov. Viac ako 50 má aj v českej najvyššej súťaži. No a necelých 50 zase pre zmenu v poľskej druhej lige. Práve pred malou chvíľočkou spomínaný Kukol posiela loptu do hry. Pavúk. Bakala. O malú chvíľočku vyprší úvodná 45 minútovka. Počkáme si na to, či Jaroslav Sučka bude ešte nadstavovať, ale ak tak zalovím v pamäti, myslím si, že nejaké výraznejšie prerušenie hry nebolo, takže zrejme o malú chvíľočku aj ukončí prvé dejstvo ešte, ale možno posledná situácia pre domácich v prvom dejstve. Grendelov obľúčik do pokutového územia, skakoval tam Ďatko ešte. Kováčik s Kukolom sa tam snažili dostať k lopte, no a v prvom dejstve je dobojované, Jaroslav Sučka ukončuje prvé dejstvo v Zelpo Arene, ktoré v podstate lepšie dopadlo, lepšie pre hostí, ktorí vedú zásluhou Martina Rimarenka. Od nás je to momentálne z komentátorského stanovišťa všetko, no a vidíme sa približne o 10 minút. V druhom dejstve zostanete s nami aj cez prestávku, máme pre vás pripravený program, no a vidíme sa, ako som to spomínal, v druhom polčase. Systém varby bez tohto vozidla jednoznačne nemohol fungovať, viac už ale o ňom prezradí FIFA rozhodca Michal Očenáš. Dobrý deň prajem, moje meno je Mišo a ako všetci dobre viete, vo Fortuna Lige začína nový projekt s názvom VAR, teda videoasistent rozhodcu a ja by som vám rád predstavil auto, ktorým sa to všetko odohráva. Nech sa páči. Na mieste vpravo ma už čaká môj kolega. Po mojej pravici vždy sedí replay operátor,
ktorý má na starosti jednotlivé kamery počas stretnutia, ktorý sa stará o prepínanie jednotlivých záberov, ktoré mi potom na požiadanie poskytuje, vymieňa obrazy, približuje, spomaluje, vytvára offside-ové liney a samozrejme je veľmi dôležitou súčasťou nášho tímu, pretože aj od jeho schopnosti a rýchlosti mnohokrát záleží, kedy a v akom časovom rozmedzi sa dostanem k potrebnému a tomu najoptimálnejšiemu záberu z daného incidentu. Na ľavom mieste vždy sedí avar, teda asistent video asistenta rozhodcu, ktorý tu momentálne nie je, ale toto je jeho miesto. Pred sebou má dve obrazovky. Na vrchnej obrazovke vždy sleduje priamy prenos z televízie daného stretnutia. Na ľavej strane má kameru z oficiálneho záznamu. Vedie si poznámky o celom priebehu stretnutia, o udelených osobných trestoch, o jednotlivých situáciách, ktoré sa preberajú, ktoré pozeráme počas stretnutia. Môže komunikovať s rozhodcom, môže mi pomôcť v tom prípade, kedy chcem, aby rozhodca hru prerušil, kedy musia nejakú informáciu, keď chceme kontrolovať nejakú situáciu, povieme áno, zastav hru, pozeráme toto, potom dáme rozhodcovi signál, že či môže pokračovať hre, alebo mu odporúčime ísť si pozrieť monitor, ktorý je pri hracej ploche a prehodnotiť danú situáciu a dané rozhodnutie. Ja ako VAR mám pred sebou taktiež dva monitory. Na vrchnom monitore mám neustále hlavnú kameru zapnutú, na spodnom monitore mám rôzne zábery, z ktorých si môžem vybrať, áno, ktorý chcem. Máme na stretnutí 9 kamier, takže replay operátor mi dokáže jednotlivé kamery prepínať. Áno, máme offside-ové kamery, máme celok, pravý offside, ľavý offside, bránkové kamery, reverzne kamery, takže naozaj sa snažíme zo všetkých dostupných záberov nájsť to najsprávnejšie rozhodnutie. A aby som nezabudol, všetky tieto kamery ja sledujem s 3-sekundovým oneskorením. Takže keď už si aj niečo označím na pozeranie, tak už keď nejedná sa o nejaký závažný priestupok alebo nejaký závažný incident, tak si to pozriem napríklad na detailnej kamere 3-sekundovej a už viem vyhodnotiť, či to je potenciálna červená karta, potenciálny pokutový kop alebo offside, neoffside, áno. Takže tu mi to veľmi pomáha. Aby sme si ďalej predstavili nejaké komunikačné zariadenia v tomto vozidle, ja mám pred sebou takisto ako aj Avar dve tlačítka. Zelené tlačítko a červené tlačítko. So zeleným tlačítkom si vždy označujem možné incidenty, áno, a robím si marky, ktoré replay operátorovi ukazuje na monitore. Takže každý potenciálny priestupok alebo porušenie pravidel futbalu si označujem zeleným tlačítkom a replay operátor okamžite sa k nemu môže vracať, vybere mi ho a ja ho mám na monitore v požadovanej kvalite, rýchlosti. Samozrejme, budeme vždy komunikovať, ktorý záber chcem, ktorú rýchlosť mi má dať, aby sme zase vyšli k tomu finálnemu produktu, aby sme podporili to rozhodnutie, alebo naopak, aby sme volali rozhodcu k monitoru. Červené tlačítko slúži už na spojenie priamo s rozhodcom, kedy intervenujeme o nejakú situáciu a chcem mu povedať a odporúčiť mu. Ja teraz ho stlačím, on ma počuje, celú našu komunikáciu. Áno, takže ja mu odporúčim zhliadnutie videozáznamu alebo pri hráčoch mimo hry mu poviem mu, že sa jednalo o hráča mimo hry, ak je to faktické rozhodnutie a napríklad neuzná gól a nariadi nepriamy voľný kop za hráča mimo hry. Aby ste ešte vedeli, my komunikujeme so slúchadlami v tomto vozidle, má ich replay operátor, mám ich ja a takisto ich má aj Avar. Našu komunikáciu celá sa nahráva,
Takisto nás nahráva aj kamera, ktorá je schovaná hore, takže nech sa páči, tam na tom monitore to budete môcť aj vidieť. Takže všetky naše rozhodnutia sú zaznamenávané, takže naozaj tá komunikácia musí byť maximálne efektívna, rýchla, aby to malo vlastne celé nejakú myšlienku a čím najkratší čas na urobenie toho správneho rozhodnutia. Túto našu komunikáciu nepočuje rozhodca na hracej ploche, áno. Počuje ju až vtedy, keď mu stlačím červené tlačítko a odporúčim mu buď teda opakované pozretie tej situácie na monitore, alebo keď sa jedná o faktické rozhodnutie, tak mu ho len oznámim. Možno by bolo dobre ešte si povedať, lebo veľa ľudí zaujíma vlastne, že ako ten VAR funguje, že čo je ten VAR. Už som sa stretol s množstvom názorov aj takých, že je to super systém, že keď to dokáže opraviť rozhodnutia rozhodcu, a málo kto vie o tom, že tu sedia ľudia, takisto rozhodcovia spoločne s replay operátorom, ktorí ten VAR obsluhujú a tie rozhodnutia stále robia len ľudia. Takže vôbec sa nejedná o žiadny software, ktorý je naprogramovaný a mení rozhodnutia na hracej ploche, ale naozaj je to len o ľuďoch a o rozhodcoch, replay operátorovi a celom rozhodcovskom tíme, ktorý je na hracej ploche. Takže našim základným motom a myšlienkou toho je, aby tie rozhodnutia boli určite korektné všetky a VAR by mal k tomu prispieť, aby naozaj ten futbal bol čím viacej spravodlivý a neprichádzalo ku jasným čierno-bielým omylom na tej hracej ploche. Keď už máme predstavené vnútorné priestory auta, môžeme prejsť k samotnému monitoru, ktorý sa vždy nachádza pri hracej ploche. V správne určených priestoroch týchto monitorov môže byť samozrejme aj viacej. My budeme fungovať s týmto jedným monitorom. K tomu monitoru prichádza rozhodca už oboznámený s danými vecami, s danými skutočnosťami, ktoré mu VAR z auta bude púšťať a bude mu ich komentovať. Snaží sa VAR vybrať tie najlepšie zábery na daný incident, aby rozhodca si bol okamžite istý, že či bolo to rozhodnutie správne, respektíve ho ide prehodnotiť. Takže úlohou toho VARu v aute je naozaj určite najsprávnejšie zábery, z ktorých bude môcť rozhodca určiť, že áno, je to omyl, je to chybné rozhodnutie, respektíve potvrdí svoje rozhodnutie, za ktorým si stojí a vyhodnotil ho ako správne.
Pohľadom na Martina Rimarenka sa vraciame do Zelpo Areny. Strelec gólu z 18. minúty zatiaľ rozhodol o tom, že jeho tým vedie nad Podbrezovou najtesnejším možným rozdielom 1-0. No a vraciame sa teda do druhého dejstva. Máme tu aj striedanie na trávnik. Vybehol hráč s číslom 6. Ľubomír Mezovský a so 14-kou nezasiahne už do druhého dejstva Jakub Švec. Striedajú domáci so 14-kou nezasiahne do druhého dejstva, teda podobne ako Jakub Švec aj Matej Grešák a na trávnik prišiel s číslom 10 Jozef Špírka, takže vyzerá to tak, že Kukol s Kováčikom budú teraz krajní obrancovia. Jaroslav Sučka odštartoval druhé dejstvo. Železiarom nevyšiel pokus o krížny nákop. Pančík. Ernest Boateng prestrčil za seba, ale hrať môže. Adam Danko. Kováčik. Rimarenko. Kováčik bol pri ňom včas, pri lopte by mali pokračovať hostia. Gy. Jančo. Martin Rimarenko vystúpil proti nemu. Boris Godál. No a toto nevyzerá vôbec dobre. Pohľad na Borisa Godála. Tak snáď si neprivodil Boris Godál nejaké na koleno to vyzerá. Vážnejšie zranenie v závere sezóny. Ale keď som dobre postrehol, tak v druhom dejstve má, tuším, kapitánske C-čko na svojom rukáve Erik Rendell. Takže by si to títo chalani podelili po polčase? Taký zaujímavý moment, to som ešte vo futbale nepostrehol, že by si hráči po polčase prehodili kapitánsku pásku. Všimol som si, že aj na strane hostie je výmena kapitánskej pásky Mezovský. Ale Mezovský je teda stálica. Vieme, áno. Obrovská klubu. S Jurajom si ju vymenil Pančikom. Nechceli byť možno nič o nič horší ako ich super. No Boris Godal medzičasom na nohách, tak dúfajme, že toto naozaj nebude nejaké vážne zranenie, aj keď teda nevyzerá to dvakrát dobre s rodákom z Trenčína. Signalizujú striedanie. Boris pôjde dole. Bola na to práve koleno zrážka s Rimarenkom. Držiteľ majstrovského titulu zo sezóny 2017-2018 a rovnako aj titulu v Slovnaft Cupe zo sezóny 2018-2019 vo svojej kariére má vo vitríne aj pohár z Cypru. S Limassolom triumfoval v sezóne 2018-2019. No Godal žiaľ dnes v zápase v 49. minúte končí, tak toto je trpký koniec sezóny pre 33-ročného stopera. Tam Adam Pajer sa rozcvičuje. Pri lopte medzičasom Martin Rimarenko a Denis Jančo. Obaja hráči dokážu pomerne slušne napriahnuť spoza pokutového územia. Je to trošku z uhla. Niečo okolo 20 metrov toto je. Príležitosť vyskúšať to napriamo, vyzerá to skôr na Martina Rimarenka, ktorý trafil jedného z hráčov stojacich v múre. Tam Bakala, Pavúk, Špírka a Samuel Ďatko.
Šiestý rohový kop. Pardon. Prvý samozrejme pre Šamorinčanov, 5 ich mali k dispozícii. Hráči Podbrezovej, ten prvý v dnešnom zápase vôbec zahrával Denis Jančo. Ale zatiaľ v podstate celkovo z tých šiestich rohov, čo sme videli, nejaká vážnejšia príležitosť neprišla. Adam Danko dnes už raz kapituloval, ale okrem toho v podstate zatiaľ taktiež celkom vydarená premiéra tohto brankára, samozrejme, ale poznačená tým, že už jedenkrát inkasoval a jeho spoluhráči sa určite budú chcieť pričiniť o to, aby teda inkasoval minimálne raz. A jeho naprotivok a teraz k tomu boli veľmi blízko. Dobrý nábeh Daniela Pavúka na prednú žrť. Veľmi dobrý zákrok mladého brankára, ale tá akcia bola celá opäť pekná. Dobre sa Samoďatko presadil a aj tá finálna prihrávka bola skvelá. To je to, po čom sme zo strany železiarov volali v podstate v prvom dejstve, tá priamočiarosť a to zrýchlenie a zobratie to na seba, to teraz práve Samoďatko ukázal a takisto musím vyzdvihnúť Atilu Horváta, pretože on tam končekmi prstov tú loptu vytlačil na bránkovú konštrukciu. No a v hre už je niekdajší český mládežnícky reprezentant Adam Pajer, šiestý rohový kop pre železiarov. 51. minúte. Ruky hore signalizuje Grendel. Malo to hľadať Galčíka na tú strelu a tak tá mu teda sadla. Opäť signál z rohového kopu nacvičený. Aj s príspením šťastený sa Galčík dostal do zakončenia. Grendel to nekopol úplne zle. Škoda, že nemáme záber zo zadnej kamery, že asi ako tá strela a rola Galčíka letela. No možno do budúcej sezóny na zlepšenie. No ale už mala aj Podbrezová možnosť aj v prvom polčase jednu veľkú, aj teraz minimálne vyrovnať stav zápasu. A určite sa o to bude snažiť v ďalších zostávajúcich minútach. Ale zaujímavé sledovať Atilu Horváta, v podstate absolútne v pohode, 18-ročný brankár. A chytá v podstate ostrý druholigový zápas a nejak na ňom nie je badať, že by mal dnes v podstate svoj premiérový výkon medzi profikmi. Mezovský, Pančík, Piach sa už k lopte nedostane. Kovačík. Ďatko. Stred dvoch typologicky veľmi podobných hráčov. Samala Ďatka a Denisa Janča. Ďatko musel rád dozadu. Galčík. Piach plní úlohy aj v defenzíve. Adam Pajer. Špirka sa k lopte nedostal. Peter Naď to urobil veľmi dobre a ponechaná výhoda, ktorá ale následne vstúpila do platnosti. Niekdajší hráč Martina a Liptovského Rádka. Maštašík nakopáva na Rimarenka, pri ňom Kováčik. Rensbergy. Bartoš našiel presne Daniela Pavúka, ale tá lopta bola prudká. Kukol. Rozbieha sa mu Roland Galčík, ale Kukol sa rozhodol zvoliť jednoduchšiu prihrávku na Grendela. Bartoš. Kováčik, donútený hrať až dozadu na Adama Danka.
Pajer. Grendel. Kázal sa z loptou vytočiť smerom dopredu nad jeho sily, ale bol Apia. Rimarenko. Apia. Zaujímavý mladý hráč s nízkym ťažiskom. A to sa ťažko bráni. Ťažko sa bráni a smerom dopredu spravil vynikajúce tú golovú akciu, ale ako si aj spomínal, že nebráni sa ísť aj dozadu, do tej defenzívy, a to som ozaj tiež prekvapený. Títo hráči nemajú tie nároky väčšinou, také v sebe. Väčšinou to tak býva, že títo hráči radšej útočia ako bráňa. Naozaj zatiaľ musím vyzdvihnúť aj ja a Piaho výkon, ale teda ešte to nemôžeme úplne uzatvoriť, pretože nám beží iba 56. minúta, ale naozaj zatiaľ sa ukazuje, výkon. Že v Dunajskej strede určite tí mladí chlapci, aj napríklad Attila Horvát, že teda v Dunajskej strede sa taktiež pracuje s tou mládežou dobre a že možno ešte o týchto minimálne dvoch menách budeme v budúcnosti počuť aj teda v skloňovaní s Fortuna Ligou. Bartoš. Špirka si dobre nábehol medzi dvojicu protihráčov, chcel osloviť z prvej ďatka. Rensbergy pošle o malú chvíľočku loptu do hry. A ten go prepustil na Rimarenka. Adam Pajer. Stašík. Grendel teraz bol skôr v tom súboji ako Ferencbergy. Pardon, bol to Denis Jančo. A teraz mládežnícky reprezentant Slovenska pri lopte. Stašík, toto bola trošku pridlhá lopta. Všetko ale dokázal vyriešiť hosťujúci stoper a následný faul Samuela Ďatka na Ferencbergyho. Trošku zbytočný faul od Sama. Tú loptu si ten hráč hádzal ďalej a doslova ho vykúpil tým faulom. A čo sa mi páči aj na mužstve Šamorína, že tí chlapci sú ozaj zdatní, technicky, chcú hrať futbal. U Podbrezovej ma to neprekvapuje, lebo chcem hrať futbal celú sezónu a ten herný prejav vôbec nebol zlý, práve naopak. A maličko tomu troška v tej nastavbe chýbalo, to čo sme sa aj bavili už viackrát, smerom dopredu. A možno uhrať 1-2 zápasy do lepšieho výsledku. Najmä minimálne jeden z Banskobystricov. Minimálne. Teraz vlastne človek vidí, alebo aj tréneri a tí hráči, aké dôležitý ten vzájomný zápas a hlavne s mužstvami, ktorí sú nejakými kandidátmi v tom boji. V podstate, ktoré sa chcú porovnať. Áno. V tom boji. Grendel. Kovačík. Stačí by si mal dávať teraz pozor na podobné súboje, pretože tento stoper už žltú kartu má, aj na ňom bolo vidieť, že možno aj chcel reagovať smerom hlavnému arbitrovi, ale potom zapla tá kontrolka v hlave, že aj, žltú kartu už mám. Grendel si loptu ešte bude musieť posunúť, ale vyzerá to tak, že železiari budú skúšať loptu pasovať. Galčík ešte v snahe prísť na rozhrávku nakrátko, tak Grendel si napokon vybral Kováčika, tu už je Vladimír Kukoľ. Jeho prudký pas na opačnú stranu ihriska, Galčík to ešte možno stihne na hracej ploche, tak opak bol pravdou. Osobne si myslím, že príde možno násadeniu aj Miška Breznánika, ktorý aj minulé kolo ukázal, aký je to stále platný hráč, s obrovskými skúsenosťami rozhodol zápas Bardejove. Práve prichádza, myslím si, za chvíľočku ten taký čas. Ten jeho čas by okolo tej 60. 70. minúty. 60. 70. presne. V podstate vždy, keď hrá Podbrezová, dalo by sa to označiť ako tu jeho pasáž, kedy je povolaný do hry, ale nie, samozrejme úplne s plnou vážnosťou 9-násobný reprezentant Slovenska, to sú obrovské skúsenosti. Bývalý hráč Sparty Praha, Slovano Bratislava. Adam Danko. Bartoš. Je to hráč momentu a pokiaľ chce Podbrezová niečo troška zmeniť v tej hre a ešte sa pokúsiť vyrovnať, tak verím, že príde k nasadeniu Michala Breznanika. V podstate, ak by dnes Šamorín triumfoval v Zelpo aréne, v tabuľkovom postavení by to neriešilo nič. Šamoríčania by mali
43 bodov a keďže Košice majú 49, tak už teda nedostihnutelných, tak Šamoričania by určite potvrdili tú šiestu priečku, ale dovolím si tvrdiť za klub z Južného Slovenska, že tam určite bude pánovať po tom 30. kole bez samozrejme toho, ako dopadne tento zápas, spokojnosť, keďže v podstate na začiatku jarnej časti boli doslova namočení do záchranárskych prác a sezónu končia v podstate na 6. mieste, čo je určite veľký posun. Tak veľmi dobrá vizitka práce v jarnej časti. Už mám pocit, že aj Michal Breznaník už prichádza ten jeho čas, čo sme spomínali a je rozcvičený. Tak možno dnes dostane ešte o trošku viacej času. Dana Pavúka na hrot. Uvidíme, ako sa rozhodol tréner Dvani. Pavúk. Peter Naď spolu so Stašíkom ho zdvojili. Ferencbegy. Až sa presadí na dvakrát okolo Grendela. Športové gesto. Erik sa priznal. Zastalo, to bolo tečované od neho. Ale teraz aj pekné od Boatenga, že prišiel poďakovať Grendelovi. Tak toto hovorí o veľkosti tých hráčov. Presne tak. Povedzme si zase na rovinu, že dnes v tom dnešnom zápase sa už o nič nehrá, ale samozrejme, áno, musíme to kvitovať, čo urobil Erik Grendel a v podstate aj možno v tej slovenskej mentalite to tak niekedy vyskočí, keď niekto urobí niečo takéto, nejaké také pekné gesto, určite svoje o tom by vedel hovoriť napríklad Peťo Čeglejk. Zlatý Moravciak. Pamätám si, on nariadený pokutový kop, ktorý sám povedal, že nebol faulovaný a tým pádom mu hlavný rozhodca zrušil. Nie je to samozrejme z našich končina, tak povedzme si to na rovinu. A asi ako keby sa o niečo ešte stále hrálo, tak... Ale aj tak si myslím, že Erika natoľko dobre poznám, že asi by sa priznal aj v tejto situácii. V strede ihriska nie je to niekde v pokutovom území alebo v nebezpečných priestoroch. Pozor teraz na situáciu Železiarov pred Horvátom. V podstate tú loptu vykopol mu z rúk Stašík, ale opätovne tam v podstate až pri rohovej zastávke pomáhal v defenzíve Apiach. Ten teraz bude musieť opätovne trieliť už do pokutového územia, pretože Pančík tam sa snažil vystúpiť proti centrujúcemu hráčovi. Lopta prešla cez celé pokutové územie. Odvracia Begy. Marek Kristián Bartoš. Adam Pajer. Neviem, či si pamätám v podstate z tých top tímov druhej ligy celok, ktorý skúšal toľko stoperských dvojíc ako Podbrezová. Godal, Pajer, Paraj, Marek Kristián Bartoš. Naozaj, či už tréner Radvani alebo Cifranič skúšali viacero hráčov a viacero v podstate tých variácií zložených tých dvojíc. Tak aj tu no troška vidno, že sa asi hľadalo to optimálne riešenie tej skladby dvojice stredných obrancov. Krásna akcia. Pekne to robil Galčík s Grendelom a prvý menovaný môže ísť aj do zakončenia. Chcel to ešte vyšperkovať spätnou prihrávkou na striedajúceho Špírku. Boateng sa teraz doslova pretláčal s Bartošom o loptu. No a pri postranej čiare je už pripravený číslom 6 Michal Breznaník, bývalý slovenský reprezentant, vymení tak, ako si to predpokladal Daniela Pavúka. No a ak by zostal na trávniku Pavúk a prišiel by Breznaník, tak by mohol platiť fakt, že Podbrezová by mala na ihrisku svojich troch najlepších strelcov. Tento fakt ale teda neplatí. Galčík dal v tejto sezóne 11 gólov, Pavúk o jeden menej. No a Michal Breznaník sa radoval celkovo zo 6 presných zásahov v tejto sezóne. Rimarenko. Kostas.
Kučky Obločík na Pančíka. Nebol úspešný. Ponechaná výhoda po tom, čo Apiach fauloval. Špírka. Samuel Ďatko. Bakaľa. Kukoľ. Pajer. Bartoš. Tak neoslovil Kovačíka, tým pádom nehrala celá obrana štvorica v jednej akcii. Ďatko sa nedokázal presadiť okolo Pančíka. Taký nenápadný, ale naozaj spoľahlivý výkon od hosťujúcej sedmičky v dnešnom zápase. No a Apiach, hlavný arbiter, sa teda vrátil k tej predošlej situácii. A 18-ročný ghánsky krídelník potrestaný v 66. minúte žltou kartou. Galčík. Kľúčka na ľavú nohu. Hneď pokus prekonať brankára na prednej žrdi. Ďalší pohotový zákrok Horváta. Breznaník. Pokus od center. Odvracia Pančík, ale ešte nebude zrejme úplne tomuto nebezpečenstvu koniec. Tak rezolutne odkopol Bögi. Práve Bögi bol tým hráčom, ktorý nedokázal ustrážiť Galčíka, Breznaník tam bol o sekundičku neskôr, možno by mohol dorážať loptu aj za chrbát Attilu Horváta. Faktom je, že aj v 67. minúte pri svojej premiére Horvát drží čisté konto. Breznaník dokáže vystreliť aj z väčšej diaľky, tentokrát ale prihráva do krídelného priestoru, kde operuje Samuel Ďatko. Kukoľ. A ďalší zákrok Pančíka. Toto viacej nebezpečia ešte, že dostanú sa pod Brezovčane do toho krídelného priestoru. Už tam chýbala tá centrovaná lopta. Boli tam domáci so štvoricou hráčov. A teraz akurát... Pozor teraz na Breznaníka. Takmer bolo vyrovnané. V 67. minúte si Breznaník nepripisuje 7. gól v tomto súťažnom ročníku. Ale teraz si myslím, že Stašík s Bögim trestuhodne nechali Breznaníka o samote. Takéhoto hráča v pokutovom území v žiadnom prípade nemôže obrana nechať voľného. Asi najväčšia šanca pod Brezovej v zápase. Sám Michal, taký skúsený hráč na peťke a chýbali tomu asi len centimetre. Mezovský. Dnes hrá 165. zápas za Šamorín. Tohto zápasu. Ja si myslím, že už to Podbrezová by si určite ten gól zaslúžila za svoju aktivitu. Aj... Žltou kartou teraz potrestaný do realizačného týmu. Myslím, že to je ťažko to z tohto pohľadu určite, ale že by to bol hlavný trenér? Michal Kuruc. Niekto z jeho asistentov zrejme. Dobre, zrejme tá dohra konfliktu medzi ním a Grendelom. Grendel teda prizvukoval, že sa nechcel do hry zapájať. Venujme sa už ale tomu, čo sa deje momentálne na trávniku. Grendel tam videl nabiehajúceho Špírku. Pančík po tretíkrát za sebou takým dôležitým zákrokom, kde v poslednej chvíli v podstate dokázal zastaviť ten rodiaci sa break. Kovačík. Galčík. Toto je to, čo sme spomínali. Už mohol hrať skôr na Kovačíka, ale Galčík
Tu ťahá opätovne na os ihriska a skúšal to znova na prednú žrť a znova si pripisuje úspešný zákrok. Attila Horváth, 70. minúta, tak začínajú pomaličky pribúdať príležitosti pred 18-ročným bránkárom Dunajskej Stredy. Akcia ako cez Kopírak, Rola Gaučíka a v týchto chvíľach si myslím, že Podbrezová je lepším už v tom druhom polčase. Robenovský si to vždycky navádza. Medzičasom 7. rohový kop pre Železiarov, ale musíme byť kritickí, zatiaľ v podstate tie rohové kopy zahrané žalostne. Gaučík, Bartoš. Šamorín začína byť trošku zatlačený pred vlastným pokutovým územím. V podstate Boateng je možno 30 metrov od brány a všetci jeho spoluhráči sú pod ním. Kováčik si to chystal na ľavačku, bol tam pád v pokutovom území. Petra Nadia, tu je Apia. Bartoš dokázal predskočiť Boatenga. Kováčik, Grendel. Hrávka na pety. Špírkový, ešte tu je Breznaník, Grendel, chcel to zrýchliť. Našiel Galčíka. Vidíme, či to pôjde opätovne na v podstate stred ihriska. Galčík s ďalšou strelou na prednú žrť. Netrvalo to ani minútu a Galčík sa v podstate dvakrát ukázal v identickej situácii. Chcelo by to troška možno že zmeniť a vystreliť na tú zadnú tyč, už brankár to trošku aj čaká. Tá strela by bola určite nebezpečnejšia, je tam kopec hráčov, môže mať zakrytý výhľad. Tie dve predtým ale určite boli nebezpečné. Ja. Boli nebezpečné a Attila Horváth v podstate mal zakrytý výhľad v 72. minúte, potrestaný žltou kartou, tak myslím si, že hlavný arbiter Jaroslav Sučka to v podstate vyriešil skoro, aby v podstate k žiadnemu podobnému zdržovaniu už neprichádzalo počas tých prípadných ďalších odkopov od brány. Denis Jančo. Zastavil ho Grendel, stále Jančo. Ernest Boateng. Podarilo sa mu cez Kovačika odcentrovať, ale našiel iba pripraveného Bartoša. Ferencbegi. Mezovský. Kostas. Zna Boatenga pristal iba na hlave Kovačika, ešte ale pri lopte Šamorinčania. Rimarenko v druhom dejstve nie je až taký viditeľný. Uvidíme, čo vymyslí teraz. Ten center nebol vôbec zlý. Pýtalo si to možno väčšiu podporu už do teda vnútra toho boxu. Grendel pred Mezovským. Tu už je Špírka. Galčík sa rozbieha po pravom krídle. Stále Galčík je už vnútri pokutového zemia. Sveta prihrávka. Hľadal Breznaníka. Ešte Kováčik nie je vyrovnané. Fantastický zákrok Attilu Horvátha. Tak ten v podstate naozaj jeho výkon graduje. Mal asi tri veľmi dobré zákroky v druhom polčase a to ešte tá jedna hlavička Michala Breznaníka išla mimo. Ťažko niečo vyčítať Kováčikovi, pretože pred ním stála trojica hráčov. On to riešil teda na tú vzdialenejšiu žrť, ktorú v podstate mal odkrytú, kade mohol strieľať. A naozaj pochvala pre 18-ročného brankára. Budem sa už dnes po niekoľkýkrát opakovať, ale Attila Horváth vôbec nepôsobí dojmom, že by mal 18 rokov a že by dnes chytal prvý zápas. Určite môžem súhlasiť len s tvojim výrokom. No a máme tu striedanie, ako som spomínal, Martin Rimarenko už v druhom dejstve nebol až taký aktívny, zrejme to teda postrehol aj Michal Kuruc, no a na jeho miesto prichádza s číslom 10 Lukáš Leginus. V trávniku máme odchovanca bratislavského Slovana, ktorý teda dostáva približne 15 minút ešte v dnešnom zápase. V týchto fázach tak graduje ten výkon Podbrezovej, hra oveľa rýchlejšie ako v prvom polčase, vytvoril asi 3-4 veľmi dobré príležitosti a stále no svieti tam tá nula. Čo sa nebude páčiť fanúšikom Podbrezovej, že svoj výkon graduje Attila Horváth? No, tak niekedy je to aj to o tom umení tých strelcov a o tej efektivite.
Škoda, že Peťo Kovačík to mal na ľavej tej nohe slabšej. Je to vyložený právák. Ale mieril dobre, no. Stále tam svieti tá nula. Bartoš? Bakaľa za seba, iba k Bögimu. Bartoš. Nako musel štartovať von z brány. Myslím si, že Adam Danko pôsobí v tej bráne solidne, možno jednu rozohrávku, ale to sa stane v takomto zápase, hej, ľavou nohou, ktorá mu ušla do autu, ale ináč zatiaľ vyzerá veľmi spoľahlivo. Pripomíname pre divákov, že teda Adam Danko ešte neoslavil ani 18. narodeniny, takže naozaj dnes sledujeme súboj brankárov, ktorí dokopy majú 35 rokov, kde v niektorom týme by sme vedeli teda nájsť jedného brankára, ktorý má toľko rokov. Presne ako vravíš, ale sa tak traduje, že brankári dozrievajú v tom neskoršom veku a x príkladov je takých aj v svetovom futbale a dneska dvaja mladíci, ktorí nemajú dokopy. Taká rarita. Ale je to fajn, že slovenský futbal ponúka možnosť týmto mladým hráčom. Dnes určite. Ja musím len kvitovať, že sa na hraciu plochu dostal či už teda Danko Horváth alebo Ferenc Bögi, ktorý má taktiež v podstate 19 rokov. No a samozrejme na opačnej strane Gálčík, ale ktorý je už v podstate v tej druhej lige naozaj stálicou. A tie naše 4 2001 majú už toho odohraté dosť, by som povedal, na to, že sú v takom mladom veku. Ale to je to, čo tí hráči potrebujú. Áno. Pančík zastavený nedovoleným spôsobom. Už som v úvode zápasu spomínal, že teda niekdajší hráč Podbrezovej, ktorý teda odohral za Železiarov 115 zápasov, dnes je to v drese Šamorína 93. stretnutie. A ten si chcel urobiť priestor v súboji s Pajerom. Danko. Kováčik. Bartoš. Pajer. Grendel. A pia. Fúha. Leginus. Dovolil si. Tak toto by nám možno aj režia mohla ešte ponúknuť opakovanie, ak sa podarí. Stašík. Horváth. Rensbergy. Grendel. Pirka, Stašík ešte pred ním v páde. Šamoričania si musia dávať pozor, aby tam nezahrali rukou. Gálčík, Kováčík, Špirka, okrem Apiaha, Boatenka, všetci hráči Šamorína vo vlastnom pokutovom území, lenže Gálčík strieľa nad. Tak aktivitu Gálčíkovi nemožno uprieť v druhom dejstve. Patrik Pinte, pripravený zasiahnuť do hry s číslom 23, končí v dnešnom zápase. Naftalen Frank Apiach a teraz už teda konštatovať môžem dobrý výkon tohto hráča, ktorý ale absolútne oslabil svoj tým. Za neustrojenosť, druhá žltá karta. Áno, pravidla tak hovoria. Toto sa môže stať snáď
hráč, ktorý schádza ihriska, dostane druhú žltú a červenú kartu? Tak? Vyzerá to tak. Alebo jednu dostal za ten faul a teraz druhú. Áno, dostal. Dostal, no. Dostal za nedovolený zákrok. Takže Patrik Pinta je síce pripravený zasiahnuť do hory, ale v podstate vystriedať ho nemal. Kto? Taký úsmevný moment v Zeopo aréne. No a toto je ale v podstate absolútne ponúknutá výhoda pre Podbrezov, ktorá už mala v tých posledných 10-15 minútach v podstate aký taký vypracovaný tlak. No a všetko teraz budú mať domáci určite jednoduchšie od toho jedného muža v poli. Naopak ťažká situácia pre hráčov zo Šamorína. Bakaľa, mal to na pravačku zblokovaný pokus a nasledovať by mal už 8. rohový kop Podbrezovej. Tak je to výhoda ponúknutá. Takou nedisciplinovanosťou troška, no, my sa aj bavili na adresu týchto hráčov a za neustrojenosť dostal žltú kartu. Oslabil celé mužstvo. Ale v momente, kedy som ho chcel pochváliť, že naozaj hral veľmi dobre dnes, tak prišla takáto vec. No a hráč v podstate, ktorý gól vypracoval, tak teraz akoby nabil v tenisovej terminológii na smeč dnešnému súperovi. Pozrime sa rýchlo na výsledky ostatné z ihrísk. Banská Bystrica, Petržalka v 85. minúte 1-2, Dubnica, Slovan do 21 rokov 1-0, Skalica Komárno 1-2 a Púchov Trebišov 1-2. Tam som chcel hovoriť o tom, že aký ten futbal je pekný a nevyspytateľný, že nikdy neviete, čo nás prekvapí v tom futbale, aká situácia, s týmto sme určite nerátali, že chceme pochváliť hráča za sympatický výkon a nakoniec dostane červenú kartu. Takže to som ťa len chcel doplniť. Galčík. Ináč musím pochváliť aj zaujímavý ťah s Galčíkom na opačnej strane, že ich tréner vymenil. A zatiaľ to prináša ovocie v tom druhom polčase. Veľmi nebezpečný a už to len tak zaváňa nejakou golovou situáciou ďalšou. Ťahový hráč ľavého krídla na opačnej strane cez nohu. Toto majú futbalisti radi, najmä teda tí krídelníci, keď sa to môžu posúvať na svoju silnejšiu nohu. Center na Breznaníka, bol tam v pokutovom území aj Grendel, ktorý bol zatiahnutý za dres. No a Šamorínčania v 83. minúte budú čeliť pokutovému kopu. Všetko ešte reklamuje Kostas. Žltá karta pre kapitána hostí Ľubomíra Mezovského. Tak budem zvedavý aj na opakovaný záber. Bolo tam zase pekná akcia, výborný center z krídelného. Ale všimáte si, vážne diváci, Grendela, ako tam v podstate nabíjal, Mezovský tam nechal ruku. Na Grendelovi ruku. Možno trošku prísnejšia penalta, ale zrejme ja si myslím, že hlavný arbiter vyhodnotil správne. Keď sme videli, čo sa veľkrat v lige alebo na inom fóre odpíska, ja si myslím, že toto bol pokutový kop. A nechcem byť akože zaujatý ako tréner Podbrezovej, ale práve Breznaník, ktorého sme spomínali, že dal v tejto sezóne 6 gólov, tak môže v 83. minúte dať svoj 7. v aktuálnom súťažnom ročníku. V 84. minúta hlavný arbiter si tam ešte teda dáva pozor na to, ako stoja hráči pred pokutovým územím. 35-ročný útočník Podbrezovej môže dať svoj 7. gól v súťažnom ročníku. 9-násobný slovenský reprezentant. 84. minúte má možnosť prekonať Attilu Horváta a tak sa aj stáva. Železiari vyrovnávajú zásluhou striedajúceho Breznaníka na 1-1 v 84. minúte a ešte to bude zaujímavý záver. Teraz vidíme, akým dôležitým hráčom je Michal Breznaník. Už sa dostal do tej jednej obrovskej šance a sme to aj tak predpovedali, že vie ten gól dať. Nakoniec nie je jednoduché kopnúť pokutový kop pod tlakom aj 6 minút a Michal ho dal a 1-1 ešte stále je možnosť to stretnutie otočiť. Absolútne rutinersky ho zahral Michal Breznaník. Tu máme teda to avizované striedanie. Nakoniec teda
V dnešnom zápase už nepokračuje s číslom 27 Denis Jančo. Na jeho miesto vybehol na 8. zápas za Šamorín v tejto sezóne. S číslom 16 Patrik Pinte. Kováčik. Nakopávaný pás na Breznaníka. Tak... Napriek tomu, že posledný zápas sezóny a vo svojej podstate sa o nič nehrá, tak v 85. minúte naozaj obrovská nervozita z Elpo aréne. Úplne zbytočná nervozita. Škoda, že aj... Tou kartou napomenutý Kováčik a ťažko povedať, komu zo Šamorinčanov ju ukázal hlavný arbiter. Škoda, že sa to takto rozkuskuje v závere, kde podbrzo, aby ešte chcela ten určite dať druhý gól. Tak Peter Naď potrestaný z týmu hostí. A toto ukazuje o tom, aký je ten futbal pekný. Možno 3-4 minútky dozadu podbrzovčania by brali všetkými desiatimi remízu. Zrazu červená karta, pokutový kop. A ten zápas sa vyvíja absolútne inak. Breznaník. Pokus Železiarov rozohrať nakrátko. Kováčik. Samuel Ďatko. Šamorinčania neodvrátili loptu dôrazným spôsobom. Breznaník. Kúkoľov, prudký center, ktorý prešiel cez celé pokutové územie. Vyzeralo to tak, že ešte hru neopustil, tak napokon áno. V závere stretnutia si opäť krídelníci vymenili svoje pozície. Rolo Galčík na svojej ľavej strane a Samoďatko napravo. Zrejme možno, aby to mal Galčík na ľavačku, na center, možno na Breznaníka. Do pokutového územia, a teda aby to Ďatko mal na pravačku, aby boli obaja v podstate pri tých centroch zvýhodnení. 87. minúta. Malo chvíľočku naplní. Nervozity v tom závere stretnutia. No, absolútne zbytočne. Troška viacej pokoja. Jasné, každý chce vyhrať. Super, nechce inkasovať gól. Kukol. Bartoš pred Boatengom. Grendel. Bartoš. Adam Pajer. Chovanec Mladej Boleslav prihráva do krídla, kde je Kúkoľ. Vysoká lopta, ktorá smeruje na Breznaníka. Pred ním dobre naskočil Ferencbergi. Peter Naď faulovaný Bakalom. V 89. minúta Peter Naď príliš rýchlo nestavia z hracej plochy. Tak už to naťahujú troška, je ich jedného menej. S určitosťou vieme povedať, že Attila Horváth naťahovať moc nebude, pretože ten už má žltú kartu. Pár dokázal predskočiť Boatenga. Grendel. Samuela Ďatka. Ten tam bude skôr ako Ferencbogi. Spätná prihrávka na špírku. Nebola to zlá myšlienka. Škoda, to sa Mišo Breznaník hnieva, že tá prihrávka nešla poza obranu na ňoho, lebo tam bol v plnom šprinte.
Áno, samozrejme, Breznaník mohol byť voľbou číslo 1 pokutovom území, ale čo sa týka tej myšlenky, nebolo to možno úplne zle riešené, pretože všetci hráči, v podstate aj tí obrancovia, boli v plnom behu smerom do brány. Áno. Bartoš. Špirka, ďalší pokus o spätnú prihrávku, tentokrát odvrátený Kostasom. Šamorinčania, vyzerá to tak, že budú ešte raz striedať v dnešnom zápase. Musím povedať, že Šamorinčania sú v druhom polčase pod ozaj dosť výrazným tlakom a tá Podbrzová si aj ten druhý gól asi aj zaslúžila v tom zápase a stále ešte ho môže streliť. Grendel, Sašik nadvihol túto loptu. Máme tu aj údaj od Martina Ježíka. Jaroslav Sučka pridáva nad tých základných 90 minút. Ešte 3. Faulovaný Pančík už na nohách, 91. minúta beží, Vresa bude pokračovať odkopom od brány Attilu Horváta. Tento vyháňa naozaj vehementne, všetko dopredu. Bakala, ešte to stihol, Gálčík, teraz naštartoval okolo Pančíka aj v 90. V prvej minúte má zrejme dostatok síl, dobre sa ale vrátil striedajúci Patrik Pinte. Mezovský si tam vyšliapol na Erika Grendela, tak dnes už železiari o jedného hráča prišli, keď musel nútene skončiť Boris Godál. Galčík. Útoky center, ktorý dokázali Šamoričania odvrátiť, ešte Kukoľová snaha. Ale tá končí v náročí Attilu Horváta. Tak aj mladí brankári, vyzerá to tak, že si tie góly podelia. Spravodlivo naozaj, musíme to prizvukovať. Chalani majú dokopy 35 rokov, ale dnes obaja podali slušné výkony. Inkasovali zhodne, teda po jednom góle. Domáci by určite ešte jeden pridali. Do brány brankára, ktorý je teda kmeňovým hráčom Dunajskej Stredy. Samuel Ďatko. Ukázal sa Bogiho na dvakrát zbaviť. Ani Mezovský nebol nad jeho sily. Breznaník, Grendel, lopta sa mu trošku zamotala po podnohy. Odkopáva Pinte. Bartoš. Marginus obeta vo vpáde. Špírka. Číslom 11 príde na trávnik Adam Bendy. Číslom 13 končí Ernest Boateng. Hlavný arbiter Jaroslav Sučka ukončuje zápas 30. kola medzi Podbrezovou a Šamorínom, ktorý skončil nerozhodne 1-1. Strelcami gólov boli Martin Rymarenko a z pokutového kopu Michal Breznaník. Stav teda v Zelpo aréne po 90 minútach, ako to vidíte aj v grafike 1-1. Ja poprosím Rastia Urgelu, aby zhodnotil ešte posledný krát v tejto sezóne zápas jeho očami. No a potom sa vyberieme na hraciu plochu a vyspovedáme Mikuláša Radvániho a Michala Kuruca. Tak v poslednom druholigovom stretnutí týchto superov sa zrodila remíza 1-1, s ktorou určite budú viacej spokojnejší hostia, ktorí vstúpili lepšie do tohto stretnutia, hlavne v prvom polčase, a
smutnejší budú domáci hráči Podbrezovej, ktorí určite nebudú spokojní s tým, že len remizovali, pretože v druhom polčase hrali veľmi dobrý zápas. Mali viacero vyložených šancí. Bohužiaľ, tá efektivita bola slabšia, nepodarilo sa im streliť ten víťazný gól a nakoniec výsledok 1-1, s ktorým určite nebudú spokojní. Pri mikrofóne za Šamorín Vojtech Bala, vám trebujem poprosím vás o také krátke zhodnotenie dnešného zápasu. Tak samozrejme, dobre vedeli sme, že máme kvalitného súpera. Svedomito sme pripravili na ten zápas a ja si myslím, že chalani odvedli dobrú prácu. Škoda inkasované gólu už na záver, lebo dá sa povedať, že už tretí zápas po sebe, keď inkasujeme v tých posledných minútach. Ale musím pogratulovať chalanov za predvedený výkon. Určite by zaslúžili aj 3 body, ale bod z Podbrezovej určite bereme a ešte raz pogratulujem svojich hráčov, lebo odviedli dobrú prácu. Pán tréner, dneska debut brankára, pomerne mladého 18-ročného, ako by ste ho zhodnotili? Tak ja si myslím, že tú šancu využil, podržal mužstvo v niektorých situáciách, podal dobrý výkon, takže určite aj on zaslúži pochvalu odo mňa. Tá paradoxná červená karta možno jedného z vôbec najlepších hráčov na trávniku v podstate možno trošku dehonestovala asi ten jeho výkon. Tak vždy červená karta príde nevhod, určite aj v tých posledných minútach, čo sme dostali, tak samozrejme, ale máme bod a sme radi, čo sme získali. Posledná otázočka na záver. Šamorín teda končí sezónu na 6. mieste. Zrejme spokojnosť, keď zoberieme do úvahy, že na začiatku teda tej odvetnej časti to vyzeralo možno aj na záchranárske práce. Určite od toho januára, ako sme pracovali s mužstvom, to bolo vidno, že to mužstvo išlo hore. Mali progres, mali sme nejakú filozofiu, nastavili sme nejaký štýl hry. A ja si myslím, že ten jar bol úspešný, ako aj herne, ako aj výsledkovo. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem. Dovidenia. Pán tréner. Pri mikrofóne ako druhý tréner Podbrezovej Mikuláš Radváni. Pán tréner, rovnako teda ako vášho náprotivka, poprosím o také krátke zhodnotenie. Ja si myslím, že sme odohrali dobrý zápas, by som povedal druhý počas výborný. Vypracovali sme dostatok šancí. Bohužiaľ, prvý počas sme tomu robili jednu chybu, za čo nás super potrestali. Ja si myslím, že okrem toho neviem, či mali ešte nejaký strelecký pokus. Takže jasne sme dominovali, ale zase sme neboli efektívni, takže preto sme len remizovali. Mrzí možno tá efektivita celkovo, možno v tej sezóne, v niektorých zápasoch, že ak by bola tá efektivita, dnes by sme sa možno bavili o tom barážovom mieste. Tak určite, ale ja napriek tomu si myslím, že sme na jar, máme solidnú bilanciu, že sme 8 zápasov vyhrali, 4 remizovali a 2 sme prehrali. A keby bola tá efektivita fakt lepšia, tak si myslím, že by sme nemali 4 remízy, ale možno len jednu remizu a dneska by sme sa to radovali my. Tak ale taký je futbal. Vo futbale treba rešpektovať aj silu súpera a aj dneska samozrejme Šamorín má svoju silu. Predsa len to je Farno Dunajskej Stredy, takže tam majú šikovných mladých hráčov, aj to dneska ukázali. Napriek tomu si myslím, že z tých šančí, čo sme tam mali sme využiť
viac, alebo mali sme to zúžitkovať viac šanci. Pán trenér, ak odhliadneme od toho, že teda skončili ste na tom treťom mieste, vy ste spomenuli tých 8 víťazstiev, vy ste teraz momentálne, dnes je to teda 9. zápas, čo ste neprehrali, takže povedzme tretie miesto a táto séria na konci sezóny. Spokojnosť? Tak ja som tu išiel preto, aby som pol roka poznal prostredie a mužstvo, aby sme to mužstvo vybudovali na ďalšiu sezónu. Ja si myslím, že sme odviedli kus poctivej roboty, či aj tá zimná, už aj tá zimná príprava bola vynikajúca. Ja si myslím, že aj v lige sme ukázali, že fakt toto mužstvo má svoju kvalitu a silu. Takže určite som spokojný s tým. Ešte raz hovorím, keby sme získali o 4 body viac, by sme boli spokojnejší, lebo mali sme na to šance, či Trebišové, alebo Litovskom Mikuláši, v poslednej minúte sme dostali gól, ale už je v futbale už len taký. Posledná otázočka, pýtal som sa na brankára aj na opačnej strane, takisto vy ste mali dnes debutanta, ešte dokonca o pár mesiacov mladšieho, spokojnosť tým, ako zvládol zápas dnes 17-ročný brankár. Úplne, ja si myslím, že už predošlých týždňoch Adam ukázal, že treba mu dať šancu, lebo je to obrovský talent, si myslím, nielen podbrezovský, ale slovenského futbalu. Je to vynikajúci mladý brankár, ktorý veľmi poctivo a tvrdo pracuje na tréningoch, takže sme sa rozhodli dneska tak, že on dostane tú šancu a ja si myslím, že za ten gól nemohol, to zblízka ho prestrelili a okrem toho si myslím, že svoju úlohu splní 100%. Ďakujem pekne za rozhovor. Ahojte sa, pán tréner, máte sa. Vážni diváci, ďakujeme pekne, že ste si pozreli s nami tento zápas 30. kola proti teda medzi Podbrezovou a Šamorínom. Ďakujeme, že ste si ho teda pozreli a prajeme ešte pekný zvyšok dňa, no a zajtra o 17. sa prihlásime už zo štadióna pod Dubňom.